Existuje podľa vás zdravé alebo bezpečné opalovanie? Podľa mňa určite, ale už keď vidím, že tá pokožka trochu trpí, že už sa veľmi sfarbuje ten pigment, tak už to také nebezpečné skôr. Ale podľa mňa, keď také primerané trávenie času pod slnkom je podľa mňa zdravé. Hej, ja si myslím, že trochu len pigment nabrať, to je podľa také ešte v pohode, ale keď už také, že veľmi moc, alebo proste to spálenie, tak to už je nezdravé samozrejme. Asi nejaké s opalovacím krémom by som typovala. Určite použiť nejaký vyšší faktor. No neviem, ja sa tak moc nevyznám. Ani, ale tak možno asi áno. A vy trávite veľa času na slnku? V poslednej dobe áno, tak ale krém 50% Zachráni? Nie som nejak, že naschvál na slnku, že chcem sa opaliť, ale že keď už som, tak poriadne. Áno. Mýtus so zdravým opalovaním sa spája s tým, že slnko nám poskytuje vitamín D. Aj keď nám tento vitamín naozaj poskytuje množstvo benefitov, opalovanie prináša aj množstvo negatív, ako napríklad predčasné starnutie, vrásky, pigmentové škvrny či riziko vzniku rakoviny kože. Nezabudnite sa preto chrániť ochranným krémom, zdržiavať sa v tieni alebo nosiť